komisie nám bola predložená informatívna správa implementovaných projektov financovaných zo štruktúrnych fondov za rok 2010. V súčasnej dobe mesto implementuje, čiže sú projekty, kde sú už po verejnom obstarávaní 6 škôl plus jeden projekt KFO väznicu a jednu kanceláriu sociálneho poradenstva. Mesto na to získalo súčet všetkých týchto projektov je 11 131 000 za okrúhlenie, to sú tzv. celkové opravné náklady a spolúčasť je z toho 5%, čiže spolúčasť je tam nejaká 556 000 eur. To by bolo ako v poriadku a myslím, že to je ako slušný výsledok. Druhá vec je, že veľmi neštandardne nám rastú tzv. Neoprávnené výdavky. My sme si to nejak tu prerátali a v súčasnej dobe mesto bude musieť dofinancovať z vlastného rozpočtu neoprávnené výdavky a práce naviac v hodnote 3 265 652 eur. Zaujímavé je hlavne, ako tie neoprávnené výdavky rastajú a tam to považujem za, teda mám skúsenosti s desiatkami takýchto obdobných projektov v iných mestách na východnom Slovensku a nikde sa to tak aspoň neviem o tom, aby sa to niekde tak dialo. Z pravidla, aby ste vedeli, projekt sa podáva tak, že je nejaká projektová dokumentácia, tam je nejaký projektový rozpočet. Ten projektový rozpočet vám ako ilustratívne poviem si, že je 1 000 000 eur. A pri fyzickom odovzdávaní, keďže tieto projekty na regionálny operačný program sa odovzdávajú fyzicky, osobne, pri kontrole sa zistia neoprávnené výdavky. Neoprávnené výdavky sa považujú pravidlá komerčné priestory v nekomerčnej prevádzke, čiže napríklad v škole. Čiže ak je tam ambulancia rozumného lekára, tak to je považované ako školník ako komerčný priestor. A z pomeru podľavých ploch komerčných a nekomerčných priestorov sa vyrátajú neoprávnené výdavky projektu. Keď máme, ja neviem, príklady, že máme 1 000 000 eur, tak máme 988 000 oprávnených a 12 000 neoprávnených. A toto je potom. A nám sa vlastne, potom, keď sa projekt schváli, ide sa robiť verejné obstarávanie a tam vlastne nám zrazu nárastú neoprávnené výdavky, čo je neštandardné. A zrazu mesto neobstaráva projekt v hodnote 1 000 000 eur, ale napríklad v hodnote 1 400 000. Už potom je vlastne, máme z toho, že oprávnené výdavky sú stále 988, ale podmienujúce neoprávnené výdavky sú 412 000 eur, ktoré sa vlastne potom dostávajú do zmluvy a vlastne musia sa realizovať. A potom, ak sa to začne realizovať, sa zistia ešte nejaké chyby v projekte a vlastne máme ďalšie práce naviac. A tak sa stalo, že keď vám poviem, že som to tu zhruba prerátal, mimo spolufinancovanie mesta, tak ja neviem, základná škola Lesnícka má navýšené 5%, základná škola Prostiehovská je navýšená o 47%, základná škola Šrobárova je navýšená o 15%, základná škola Šmerová je navýšená o 30%, KFO väznica je navýšená o 36%, Československej armády je navýšená o 61%, ale tá absolútna suma je tu 1 523 000. 1 640 000. Kancelária sociálneho poradenstva je napríklad navýšená o 97%. Oproti získanému. Celkovo tak mesto bude musieť dofinancovať z vlastného 3 265 000, ešte plus spolufinancovanie, čiže v podstate nejakých 3 822 212 to vyšlo. A výška tak príspevku nie je 95%, ale v realite je výška príspevku Prešova 71%, 29 je spolufinancovanie. A k tomu ešte kapitál tam je vlastné spolufinancovanie v prednom schválené, takže reálne mesto musí v každom projekte priemerne spolufinancovať 35%, čo podľa mňa nie je taký
obvyklý. Tie zmluvy, tie sumy už sú väčšinou zazmluvnené a keďže sa to dostali do kategórie neoprávnené výdavky sú tak, že ak sú v zmluve, tak sa musia realizovať, aby sme dostali ten oprávnený výdavok. Ináč nedostaneme. Ak by to tam bolo, ak by to boli v forme práce naviac, tak to netreba, to už je jedno, ministerstvo to nezaujíma. Ale ak to strčujú do zmluvy, tak to musí byť zrealizované. Tak keď sa to teda zaplatí a bude to vyčerpanie investičných prostriedkov na tento aj na budúci rok, to znamená, z toho vyplýva, že sa nepostaví už nič tento ani budúci rok. Tak postaviť sa môžeš, keď sa zoberie úver, to nie je. Jaký problém? Toto už je otázka, ktorá má dosť hlbší podstate, lebo je to záležitosť toho, kto predloží nejaké zámery, lebo rozpočet momentálne nejak skákať z neho nemožno, práve kvôli tomu, že došlo ku škrtaniu, aby sme našli peniaze na to, čo chýbalo. Totižto podstata, prečo bol rozpočet škrtaný, bola tá, že bol pripravený tak, ako keby boli uhradené všetky záväzky z minulého roku. Ale oni neboli. To znamená, že my sme mali rozpočet urobený tak, že máme všetko pod pokličkou. Tu vidíme, že nie. Tieto zmluvy boli októbrové, septembrové, povedzme, roku 2010, ale hradíme ich tohto roku. A samozrejme ešte v budúcom roku. No a oni nejak veľmi s týmito peniazmi nerátali. To znamená, že sa muselo škrtať, presúvať, aby aspoň časť z toho, pretože vedeli sme z počiatku v prvej škole, no a potom sa tu začalo valiť. Už je toho čím ďalej tým viac. To znamená, že podstatou tohto, na čo chceme my apelovať, je, aby sa zo zásady z gruntu zmenil systém, pretože my v roku nasledujúcom máme na krku záväzok, budeme musieť uhradiť sáriu, IPZ-ko. To už máme sekeru dnes, o ktorej vieme, z budúcoročného rozpočtu budeme musieť vrácať. A keď sa nám toto všetko popresúva ešte na ďalší rok, tak opätovne v roku 2012 budeme sanovať rok 2011. Čiže problém je ten, že zastavme takýto spôsob hospodárenia, musíme nájsť mechanizmus, aby sa toto už neopakovalo. Preto otázka, či sa ešte niečo bude implementovať, alebo či budú nejaké investičné zámery, ja si myslím, že toto nie je kľúčový problém a je to viac menej problém na pána primátora alebo otázka na pána primátora, ale je to skôr o tom, že už sa nebudú smieť robiť takýmto spôsobom, lebo potom sa to nedoplatíme. Prešustrujeme všetko, hej? Tak vám veľmi pekne ďakujeme za vašu voľnú účasť, za otázky a určite sa uvidíme, pretože ako som spomínal, budeme pokračovať v otváraní týchto tém, ktoré trápia jednak SDK UPS a jednak občanov mesta. Ďakujem pekne.